Peniaze a mágia. Ako by ste zareagovali, keby vám niekto povedal, že vďaka čarom a zaklínadlám môžete zbohatnúť? Sú ľudia, ktorí naozaj veria, že vďaka mágii sa ich finančná situácia môže zlepšiť. Tak prečo to nevyskúšať? Finančná mágia je spôsob, akým si vieme cez rôzne techniky pritiahnuť do svojho života blahobyt, financie, úspech. Prvý krok, ktorý ľudia musia robiť, je veriť v sily mágie. Je teda možné pričarovať si peniaze? Nie, určite sa nedajú, tie si treba iba zarobiť. Keď na sebe makáme, tak môžeme dosiahnuť veľké veci, ale nejaké čary pochybujem. Nedá sa len tak pričarovať si peniaze. Martinové poznatky pochádzajú z ruskej a ukrajinskej mágie. Tvrdí, že finančná mágia skutočne funguje, no musíte však zmeniť niekoľko vecí v živote. Začnite peňaženkou. Martin, ja tu mám moju peňaženku. Viete mi pozrieť, či je to tá správna peňaženka na to, aby mi pritiahla peniaze? Táto peňaženka je už dosť stará a je nevhodnej farby, čiže je čierna. Odporúčam vám používať červenú peňaženku. Pokiaľ máte peniaze pevne, tak vám neodídu z vášho života, čiže peňaženka by mala byť aj zapnutá, zamknutá. Čo si vo vašej peňaženke všímam, je veľmi veľa rôznych bločkov a zbytočností, ktoré tam nemajú čo hľadať a bránia prísunu peňazí do vášho života. Čo sa týka hotovosti, vidím, že máte americké doláre, čo je veľmi silný magnet na peniaze a hodnotím to veľmi pozitívne, ale čo som si všimol, tak nemáte pri sebe eurobankovky a vidím z tejto peňaženky, že rád platíte platobnou kartou, čo je dobré zmeniť a využívať viac hotovostné peniaze, aby ste mali viac eur vo vašej peňaženke. Týmto vám budú pribúdať peniaze do vášho života. Hotovosť alebo fyzické peniaze v peňaženke vraj priťahujú ďalšie peniaze. Čím viac ich teda nosíte pri sebe, tým lepšie. Človek, ktorý stále hľadá bankomat a nemá pri sebe fyzické peniaze, má synchronicitu vyslovene chudoby. Bankovky a mince sa v porovnaní s elektronickými vraj dajú aj zariekať. Každé 1 euro, každá jedna minca, každá jedna bankovka, ktorú vyťahnete z peňaženky a odovzdáte v obchode, je dobré túto bankovku alebo mincu zarieknúť. Odovzdám a poviem, choďte a privedte mi vaše kamarátky. Choďte a privedte mi vaše kamarátky. Táto bankovka sa vám vráti a privedie vám aj ďalšie. Takže stačí, keď si to pomyslím. Stačí, keď si to pomyslíte a poviete v duchu, ale môžete si to aj šeptom povedať. Ďalšou takou pomockou pre ľudí vo finančnej mágii je uchovávať všetky faktúry, ktoré potrebujete zaplatiť v červenom obale. Tak nebudete mať problém ich zaplatiť. Mágovia tvrdia, že peniaze do domu prinesú aj 3 5-centové mince pod rohožkou. Prípadne môžete skúsiť aj tarotovú magickú vodu. Svoje želanie napíšte modrým alebo zeleným perom na papier, ktorý položíte pod pohár vody. Za dorastajúceho mesiaca vo štvrtok si cez vhodnú kombináciu tarotových karát položíte 100-dolarovú bankovku a ten papier a zaťažíte to vhodnými kartami a zaťažíte to na tú vodu, čiže na pohár tej vody. Necháte prehorieť jednu zelenú sviečku celú noc a ráno tú vodu vypijete. Do molekúl vody sa nabije to vaše prianie a sila tej bankovky a pre vaše prianie sa vám splní. Je veľmi naivné, ba dokonca dovolím si povedať, že až hlúpe domnievať sa, že nejaké rituály nám bleskovo napomôžu k tomu, aby sme boli veľmi bohatí. Či tieto zaklínadlá fungujú, veda nikdy nedokáže. Ľudia však mágii často veria. Odpoveď je teda v každom z nás. Mágia peňazí je súčasťou takej tej vyššej mágie a aj na Slovensku máme niekoľko veľmi serióznych mágov, ale to sú ľudia, ktorí celé 10 ročia zasvetili štúdiu tejto činnosti
a nemožno o nich povedať, že by boli multimilionári. Jednoducho takto to nefunguje. Prečo vy to neurobíte tak, že si pričarujete 1 000 000 eur a neodídete niekde na Bahamy a máte krásny život? Pracujem na tom, samozrejme robím to, svoj život som si usporiadal podľa vlastných predstav a naozaj, ako ste povedali, môjim snom je žiť pri mori na nejakom krásnom ostrove a robím preto všetko.